Takže vám prajem pekný deň, Levičania. Prajem pekný deň všetkým, čo ste sem prišli dnes vypočuť si naše názory a podporiť náš protest proti neriešeniu cigánskej kriminality. A to nie len v okrese Levice, ale všeobecne v našej spoločnosti. Prečo sme sa zišli práve v Leviciach? Isto ste všetci, alebo aspoň väčšina z vás, postrehli informácie, ktoré prebehli aj médiami o poslednom cigánskom útoku v Kozárovciach, kedy bandy ožratých cigáňov 1. januára tohto roku, ako keby na uvítanie nového roku, napadli 3 autá s ľuďmi, ktorí nič netušia, stade prechádzali, hádzali do týchto aut tehly, kamene, sklené fľaše, sekeru, proste všetko, čo ich napadlo. Vieme, že v tých Kozárovciach asi nebývajú veľmi civilizovaní tí cigáni, ktorí sú tam, ale sme tu preto, že musíme poukázať na inú vec. Musíme poukázať na to, že polícia, ktorú napadnutí ľudia zavolali, im nielen, že nepomohla, ale policajti im povedali, že polícia im povedala, že nemali tady radšej prechádzať, ak to nebolo nutné, nakoľko tí cigáni sa takto zabávajú, prosím pekne, oni sa takto zabávajú každý rok. Každej oslave sa tak zabávajú. Zabiť do piče! Ja sa pýtam, ako je možné, že keď polícia vie o tom, že každý rok na nový rok tam dochádza k páchaniu priestupkov a momentálne došlo aj k spáchaniu trestného činu, ako je možné, že polícia nezabezpečila preventívne situáciu tak, aby sa nikomu zo slušných ľudí, ktorí boli nútení ísť cez tie nešťastné Kozárovce, aby sa nikomu zo slušných ľudí nič nestalo. Vidíme, že polícia, keď chce, vie zabezpečiť akúkoľvek akciu. Dnes ich je tu tiež veľa, aj keď musím povedať, že hliadky, ktoré nás zastavili, boli naozaj až neobvyklo slušný, naozaj profesionálny prístup, ako keby ani to neboli slovenskí policajti. Ale otázka znie, ako je možné, že keď sa majú zísť ľudia tak kde v Leviciach, aby vyjadrili svoj názor pokojným zhromaždením, tak polícia vie zabezpečiť množstvo ľudí. Verím tomu, že možno niekde tu je nejaká technika, ale keď má polícia zabezpečiť nerušený život slušných ľudí, postarať sa o ich zdravie, o ich bezpečnosť, aby zabránili cigánskym útočníkom ničiť ľuďom zdravie a majetok, vtedy ich nieto. Ja sa pýtam, koho teda tá polícia chráni? Za naše peniaze, za naše dane, koho polícia v tomto štáte chráni? Cigáňov, žvárku! Nie je to tak dávno, keď sme 8. augusta v Šarišských Michalanoch videli, koho polícia chránila. Neboli to ľudia, ktorí prišli pokojne protestovať voči tomu, že s cigánskymi útokmi sa tu nič nerobí. Neboli to ľudia, ktorí prišli povedať svoj názor, že útoky na ľudí musia byť potrestané, a to nie len keď biely zaútočí na čierneho, ale aj keď čierny zaútočí na bieleho. Nie. Polícia zase chránila ich, chránila parazitov, násilníkov, vrahov, útočníkov a tých, ktorí sa rozdrapujú z našich daní. Poviete si, my to všetko vieme, ale čo s tým spravíme? Práve dnes sme tu preto, aby sa aj v Levickom okrese a v Nitrianskom kraji začalo dačo diať. Aby sme si niečo robili. Aby si ľudia otvorili oči, aby, ako tu povedal pán, začali s tým niečo robiť. Pretože kým len budete všetci plakať pred televízorom, kým budete nadávať prípile a mať silné reči, nič tým nezmeníme. Nič tým nezmeníme a každým dňom sa nám v našom vlastnom štáte bude žiť horšie a horšie.
Preto sme tu, aby sme povedali, že my sme sa rozhodli túto situáciu zmeniť. Rozhodli sme sa postaviť za všetkých slušných občanov. A keď som v Leviciach, tak to poviem, rozhodli sme sa postaviť za slušných Slovákov, ale aj za slušných Maďarov, pretože nielen Slováci, ale aj Maďari trpia cigánskymi útokmi. Rozhodli sme sa ísť do volieb a cestou politickej strany sa pokúsiť zmeniť veci k lepšiemu tak, aby už tu nebol priestor pre zradcov národa a tých, ktorí kradnú, ktorých z našich daní sa nám smejú do tváre, pretože to nie sú len paraziti, to sú najmä tí politici, ktorí sú tam dnes. Slota vám bude rozprávať o tom, ako musíme zabrániť odtrhnutí Južného Slovenska Maďarmi. Ale ten istý Slota povie, aké je to úžasné, že všetkých, ktorí protestujú proti cigánskemu teroru, polícia zmláti, zatkne, rozvozí po celom Slovensku. A to je len preto, že celý Slota aj so svojou SNS, z ktorej spravili stranu, ktorú spája pokope iba biznis, nič len peniaze, tak celý Slota si z tej politiky, z národnej politiky spravil svoj osobný biznis. Dnes, keď sa snaží získavať si poslednými výkrikmi do tmy nejaké hlasy s tým, že ako on ide brániť Slovákov proti Maďarom a neviem čo všetko, musíme povedať jednu vec. Čas svojej mladosti som strávil v Šahách. Ako viete, Šahy sú tiež vlastne dvojjazyčné územie, sú tam Slováci, žijú tam Maďari. Viem, že spolužitie Slovákov s Maďarmi na Južnom Slovensku nie je ideálne a nie je ani vždy ľahké. Ale musíme si jednu vec uvedomiť, a tu musíme zdôrazniť. Dnes nie Maďari nás zabíjajú, nie Maďari nás mrzačia, rozbijajú nám naše autá, ale sú to niektorí cigáni. A tento problém treba riešiť. Potom sa môžeme rozprávať o tom, kto akým jazykom rozpráva, ale až potom, keď vyriešime to, že slušný človek sa nemusí báť o svoj život, o svoje zdravie, nech je kdekoľvek. V tejto súvislosti však musíme povedať jednu vec, to vám chcem zdôrazniť. Nemôžeme hádzať všetkých do jedného vreca. Aj medzi cigánmi sa nájdú slušní ľudia, ktorí chcú žiť ako my, ktorí pracujú, ktorí sa snažia zapojiť do spoločnosti. To znamená, nie všetci sú zlí, ale proti tým, ktorí nemajú záujem žiť podľa pravidel našej spoločnosti, proti tým, ktorí sa chcú živiť lúpežami, násilím, prepadávaním a znásilňovaním, proti tým musíme tvrdo zasiahnuť. Od vzniku druhej Slovenskej republiky v roku 1993 je to už 17 rokov. Všimnite si, že za tých 17 rokov sa nič nezmenilo k lepšiemu. Nič sa nezmenilo k tomu, aby človek, slušný občan, či Slovák, či Maďar, či Ukrajinec, hoci kto na našom území, kto tu legálne žije, býva, pracuje, aby sa cítil lepšie a bezpečnejšie. A viete prečo? Pretože žiadna zo súčasných strán nemá skutočný záujem cigánsky problém vyriešiť. Nemá záujem vyriešiť otázku neprispôsobivej časti cigánskej populácie, a to z veľmi jednoduchého dôvodu. Bolševici zo Smeru to nespravia, pretože sú to ich voliči. Nepôjdu predsa proti svojim vlastným dvojeurovým voličom. SDK, KDH a podobné strany to nespravia preto, lebo čo by na to povedala Európska únia, čo by na to povedal náš veľký brat z Washingtonu a ako by vyzerala naša demokracia, keby nebodaj na Slovensku začal platiť zákon pre všetkých bez rozdielu.